Na tomto zábere je vidno, že v AV zásuvkách nie je nič zapojené. Teraz budem prepínať ďalkovým ovládaním vstupy. Toto je programové miesto 1. Pri prepnutí na AV1 sa rozmer obrazu prepne na formát 16:9. Manuálne sa dá prepnúť na 4:3. Vstupy AV2 a AV3 sú v poriadku, ale keď prepnem na AV1, hoci bol predtým rozmer manuálne prepnutý na 4:3, znova naskočí 16:9. A tu je vidno, že počas natáčania zostali AV vstupy nezapojené.